Zdravím všetkých fanúšikov jazzu. Naše mená sú Jakub. A vítame vás pri našom ďalšom challenge. Takže dneska tu máme hostia, David. Zdravím, ja som David. Dnes vás chceme privítať pri našom challenge. Budeme piť mliečko. Každý 3 litre. A aby to nebolo také zlé, tak si dáme do toho farbivo. Tak máme tu farbivo, David bude mať modré. Ale daj na pole už si vyšlo. Čo ja viem, kedy je polka? To bude stačiť. Počkaj. Tam ešte nechcel. Dobre, zavri, zamiešaj, daj mi ďalšie. Budú radi. Kubo bude mať bielu a ja budem mať červenú. Takže mliečko máme nafarbené, už to ideme iba vypiť. Takže každý si zoberie svoju farbu. Ja mám červené a 100% sa z toho zrýhame, takže sa máte na čo tešiť. Piči! Toto nemáš. Takže poďme na to. Chalani, počkaj. Ja máš modrú péru. Ja viem, koľko si chcel, takže otvorte čaše. Na zdravie. Na zdravíčko. To nemusíš jeden najísť. Prosím. Tak ja môžem to počkať, koľko som odpil iba k tomu. Ešte. Ďalej, aby sme neobrýhali. Doň ty. Fuj. A ja ty si to ako mlieko stále normálne? Hej. Budem srať červené holsa. Ja modré, ty kokos. Ja mám srať za Avatara. Ja už neládzem. Kámo, mám ju kvôli žalúdok, normálne. Čo, ale najviac sa mi vidí, David. Najviac sa mi vidí, David. Už ma liter vypitý. Pozri, ma liter vypitý. Ja mám bolečky iba. Ale nič nepočuješ. Tu ten tlačí, vieš. Daj, daj ti kopačku. Ale vedľa sa chytá jak na týchto. Ani od grgem z toho nedá z toho mlieka. Najhoršie, to má taký... Sraní to. Keď nedýhnem to vajíčko, tak koniec. No čo už ty máš? Nevral do piči. To mu nevral do toho, more. Ma pôjde madr, ma to? Ja mám také zuby. Najviac sa mi vidí ten modrý nos na ňom. Boha, ty zajebaný. Fuj. Ja druhú fľašu ísť nedám. Fuj. Fuj. Ako ste to dokázali vypiť? Čijeme, tycho. Na X, bratku. Nie sú to isté. Pomal tak, tycho. Čepel. Kamo, fuj. Ja tú penu nejdem piť. Dobre, to stačí. Daj si druhú. Odtiaľka mám na druhú fľašu, pozri čo mám ja ešte. Ty kokos, proste, ja si musím rozhodnúť asi gombík na tomto. Ty kokos. Na gaťach. Ja máš polovičku za sebou. Fuja! Takže druhá fľaša, ďalší liter a pol.
Ja, nedopitvo, kapecké, no. Kubo to je šmaťar. A Rihajlove! Ja. Jebe, Jo, jak sa láduje chlapa. Veď môj Rihaj. O tú penu vypí. Penu, ti dám penu. Fľaštička dopitá. Lebo som napravdu som pozadu. Teraz normálne by som ty kokos narýhal na hlavu. Keď to ťa boje. Napísaj ešte, víš, toto za piatkom. Aby si sa nás tam vyrovnal. Poď ty, čo ty stojíš na tom? Ty koko, vieš ako je zle? Ja som si vyrýhať, až potom budem piť. Ivan, to mlieko už ani necíti. To ako keby si ja neviem čo pil. To už ani mlieko není, chuj. Taká sračka, no. Normálne poskať si. Na piči ty. Nezrieť sa prvý. Ja sa zriem prvý, uvidí. Popíš ešte, jo. Už ide. Už to bude zomňakavo teraz si to. Faj, ty kokot, už nenapijem aj kúsok. To nie. Aj hlavu, že videl do kamery. To bude zomňakavo teraz si to. Ty kokot, už nenapijem aj kúsok. To nie. Aj hlavu, že videl do kamery. Koko. Dobre, koniec. Čo, koniec? Ideš piť, Alek, poď. Teraz máš aspoň miesto. Dobre, môžem ísť na rádu. Ty si neopil vtedy už dávno, kamo. Baj, teraz si to už nenapijem. Rihajlove! Som bojovník, ty kokos. Už to vidím. Bojovník za práva žien. Ja to furt cítim, aj mne to nechce ísť. Rihajlove! Ale to išlo všetko naraz. Ty na 3 razy, ja. No, cítim smotanu v nose. No ty musíš rýhať do stredu. Analfabet. No, Dalo mne sa pena neráta. pekne, že to išlo naraz všetko. A to už by som mohol zvládnuť, už to celé naraz, nie? A vlastne mi tam asi ostalo ešte niečo.
Parčím sa zežať nejaké bajte ako toto. Daj si o to. Poď, veď pije ho. Čiebe! Normálne, veď čo si, jak? Chcel si sa na to zmotať a nie zrazu. Paky takú pičovinu myslíte? No tak ty si... Pozri, my si ideme ako pani. Polko odpil. Ale hej. Ty, no už si na druhej fľaške, čo sa stalo? Teko. Pol hodine. Musíme to celé vypiť proste. Dopijeme to, čo? Poďme sa staviť, že kto nevypije, Poďme, kto to vypije prvý, bude mať pivo. Od každého. sa chalami stavujeme. Kto vypije prvý, má od každého Pivo. pivo. Nemá to. Hej, keď ide o pivo zrazu, ty budeš mať kopolu. Dobre. Ja ty pije, čo potrebuješ No však to už nechutí ako mlieko, už to je také... Nie, už mu to chutí. Nie, mne to fakt... Postačí. Stav to Ale vpred. napíš sa riadne, teraz daj riadne holtov do seba a uvidíš, že sa vyriaš. Viac si vyskoč, normálne. Daj si ho veľa holtov do seba a uvidíš. Pak keď to ide, tak si grknem do piče. Alebo čupni a postav sa, uvidíš, to ti pôjde. Jak pila. Jamičko, pozri. Piče. Ešte je také. Ešte čo, to môže byť taký pol litre? Ešte plno. No to máš 7,5. Alebo 750, no. Dám polovičku z tohto zrianca, dopijem ho to. Nezvládam to, nezvládačka. Normálne pozri. To je spomalené. Už to pôjde zase. Už to pôjde zase. Pôjde zase. Pôjde zase. Ešte trošku si odpijem, už to pôjde zase. Narýham ti do fľaše a uvidíš. Toto tu je najväčšia cukornička. chlapci. Hlos najväčší klam. Isto. Nie je zlé. Napíš sa, napí môj! Alebo ti dám... Bohatu. Ja sa snažím ako idem, ja som čo na konci. Bitches. Pozri, teraz zase polovicu vypľuje. No tak sa napí. Veď som sa napil, kurva. Ale koľko ty kokos, ty nevypiješ ani 0,01 deci. Veď ja som vypil najviac, ale som sa nezvíjal. Najhoršie je, že nemáme ani vreckovky. Ešte skúšky, daj si ešte vyčo. Ja si daj. Ešte celé. Skoro. To zdá ako varíčko, ale keď to plný žalúdok, brutálne kámo, tak to úplne. Buď chlap! To si akože skôr, že? Jo. Dávam to. Chlapi si dobrý. To je pravda. Už to ide, áno. Nezariaj si kurku. Čože, fuj! Čože, fuj! Udri do seba. Ideme. Dobrý. Teším sa na dozvuky.
Má tebe, hej, čo ty? Má pivo, no čo? Od každého. Pekne buzerať. Hotovo. Krásne. Ja som to dal, ty to dopí. Lightweight! Lightweight, baby! Ešte poď úplne, daj to celé. Daj to ešte, daj! Ešte kúsok ostal. Treba nejakú motiváčku na to. To nie len tak. Motiváčka bude o chvíľu. Motivácia bola pivko. Ja som zase taký pivkár. Poďme tu už dopijú, tam nemám nič. Potom si môže dať modré na kole. No. No to by si sa zabil. Ide? Jebem! To sa mi páči. Jebem! To sa mi páči. Pekne sme to tu zafarbili. Ešte tam odra tu fakt chyba, to má mrzí to. Dobrý dňa, kamotom. Oj, do tých riadí. Čo, ide ešte tretí? Daj to dopí. Nie je dopí, to normálne, čo si je. Od čo čeleš. Dopí je to už čeleš. Popijam. A boli prodať. Ešte, koniec. No, ešte. Posledný, výborné. Dobre. Takže máme tu koniec, David tento nezvládol, ostala mu jedna fľaša, To je 1,5 liter. 1,5 liter, nevyrihal sa proste nič, je to Najväčší srač, akého sme tu kedy mali. najväčšia muka, Kubo vyhral stávku, 2 piva. 2 piva, takže týmto by som toto video ukončil a verím, že sa vám to páčilo, ak áno, dajte like, ak nám chcete niečo odkázať, spýtať sa alebo poradiť. Kľudne napíšte komentár. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čavko.